Aplikácia vápenatých môd v rámci hygieny v maštali, ako to funguje. Princíp je ten, že použijeme vhodnú vápenatú hmotu s hygienickým účinkom. Hygienický účinok vápenatej hmoty nikdy nie je uhličitan vápenatý, čiže vápenec ten má schopnosť sušiť, ale nemá schopnosť vytvárať alkalické pH, zabíjať patogény. V tomto prípade vždy používame hasené vápno alebo surové pálené vápno. Ideálne je použiť hasené vápno, teda vápenný hydrát, a zmiešame si ho v určitom pomere s vápencom. S tým teda, že vápenec nám stiahne vlahu, čiže suší, a vápenný hydrát bezpečne pri pH 13 zabije patogény. V prípade zlých stavov alebo naozaj karanténnych stavov odporúčam možnosť použiť čistý hydroxid vápenatý, čiže čisté hasené vápno. Na to, aby sme urobili správne aplikáciu, používame modrý aplikátor Ring. Je to zariadenie, ktoré jednoduchým spôsobom plníme vápenatou hmotou z tejto strany. V spodnej časti sa nachádza vrtuľa, ktorá je poháňaná obyčajným akuskrutkovačom. Touto časťou vychádza von vápenatá hmota. Obrovskou výhodou tohto zariadenia je to, že aplikáciu robíme homogénnym spôsobom. To znamená, nejakú dávku určuje nejaká rýchlosť chôdze, povedzme. Namiešame si vápenatú hmotu, ako som vravel, naplníme z tejto strany. Súčasťou balenia je trň, ktorý si upneme do akuskrutkovača, ktorý vlastne po priložení do aplikátora slúži ako pohon. Odporúčam kúpiť nie úplne jednoduchý akuskrutkovač. Treba do ňoho trošku zainvestovať aspoň s 2 batériami. Moja skúsenosť je taká, že v podstate máte za nejakých 10 minút v priemere s týmto ošetrenú maštal, či už sú na voľno alebo na boxoch. Súčasťou balenia je teda aj pás, ktorý slúži na to, aby sme sa nenatrápili nejakým ručným nosením. Pás jednoduchým spôsobom natiahneme cez seba, uchytíme týmto spôsobom. To znamená, celú váhu vápenatej hmoty nám drží pás a jednoduchým spôsobom chôdzou prechádzame, aplikujeme vápenatú hmotu. Tak ako som vravel, moja skúsenosť je do 10 minút maštal hotová. Odporúčam aplikovať rovnako na všetky chodby, kritické miesta, v kútoch, v čakárni na dojenie, v miestnosti, cez ktorú vlastne prechádzajú kravy po dojení a podobne. Respektíve každé jedno kritické miesto. V nastavovaní ručného aplikátora je dôležitá jedna vec, a to je nastaviť správny prepad vápenatého materiálu, respektíve veľkosť otvoru, cez ktorý vápenatý materiál bude prepadávať. Na boku aplikátora sa nachádzajú 2 skrutky, ktoré vieme povoliť. Uvoľníme nôž, ktorý nám vlastne zatvára otvor prepadu materiálu. Jednoduchým spôsobom posunom noža si nastavíme správny prepad.